Čusbus! Moje meno je Ďusko a ja žijem ďalšia vieka. Dnes som si prvú hru Agario, ktorá je známa po celom svete. A je podobná hre s takými maličkými rybičkami, neviem, či ho všetci poznáte. A my ste mali žrádlo, aby ste sa pomaličky zväčšovali. V tejto hre je to skoro to isté. Ale v tejto hre môžete ísť na taký zelený vírus, lebo ináč sa ako keby rozmnožíte a všetci vás môžu zežrať. Ja som bol raz v top 10 a taký jeden nám naposlal to zelené, tak som prehral. V tejto hre teraz nebudem až taký dobrý, lebo som niekde stratil myšku a hrám to bez myšky na notebooku. Ja to chcem zožrať. Nazbieram si. Dúfam, že ma tak skoro nezožerú, lebo teraz sa mi nejak začalo dariť, ako vidím. Môžem na internete nájsť aj tie rybičky, aby som si to zahral, dal na to let's play. A ukázal vám tú hru. To stačí napísať iba do komentárov a ja to nejak nájdem. No ale není to na 100%. Keby som mal taký čudný hlas, no tak to preto, lebo nahrávam v noci. Ja som už aj trošku unavený, ale jak som išiel spávať, tak som začal premýšľať nad tým, že zrušili mi odbery a to asi preto, že nenatáčal už toho videa. To bolo preto, lebo sa mi pokazil komp. Polsko. Ty zmrt. Poď sem, osmička. Jejda. Musí byť svet takýto krutý. Môj komp, čo sa mi pokazal, je ešte ako tak dobrý na editovanie, ale už na nahrávanie nie, lebo je to seká viac, než to sekalo a je to už pokazané. Tento notebook je môjho brata a ja si zoženiem nejaký iný komp, aj keby taký slabší, tak na chvíľku, lebo ja mám notebook, ale je ešte na colnici, lebo on je z inej krajiny. No akože každý ho pozná, Asus i530, taký slabší, no ale stačí, ale musí ho nebyť na loadout. Teraz by som mal šťastie, keby som bol v top 10, keď natáčam. Help me, yes. No. Ako vám vždy je 2032 v stredu, 21. oktobra. Toto video vyjde asi o 2 dní neskôr. Ja som byl v top 10. Dobre, Polsko, ty čudak jeden. Yes, máte. Polsta, ako sa hovorí, je sladká. Ne. Ha? Ne. Aby som umrel.
Jaj. Tak, s vami sa už asi budem lúčiť. Toto je z môjho videjka všetko. Ak sa vám toto videjko páčilo, zanechajte mi like a odber. A ak by ste chceli ďalšie videjka za Garia, napíšte do komentárov. Tak, čus.